Adela Banášová patrí k najlepším moderátorom na československej scéne. Je známa svojou pohotovosťou, spontánnosťou, sarkastickým humorom, profesionalitou i skromnosťou. Talenty vzťah k umeniu zrejme zdedila aj po otcovi spisovateľovi a mame výtvarníčke. Adela sa preslávila najskôr v rozhlasovom éteri, neskôr začali prichádzať ponuky od televízií. Nasledovali veľké televízne spevácké i tanečné súťaže, zábavné programy a vlastné talk show. Jednou z jej aktuálnych je talk show Trochu inak na teatri. Vo voľných chvíľach píše blogy, hrá golf a maľuje. That's ugly. That's it. Yeah. It's black. Kind of like this. Kind of. Great, thank you. Great, thank you. Yes. Myslím si, že mám to šťastie, že žijem z toho, čo ma baví a že vlastne všetky relácie, ktoré robím, sú moje srdcovky, ale každá v istom inom nasadení, v inom priestore, pretože Milujem Slovensko je pre mňa srdcovka toho charakteru, že sa tam vyjaším, vyšantím, lebo každý to máme v sebe, že sa trošku chceme jašiť a ostatné komerčné relácie sú pre mňa tiež naplňujúce, tiež sa pri nich teším, tiež sú to moje srdcovky, ale trochu inak mi dáva trochu iný priestor a som za to veľmi vďačná, pretože si myslím, že bežne dnes v médiách človek nemá ten priestor na to, aby si volali z tých hostí, aby rozoberali z tej témy. A cítim sa dobre aj v Čarčov, v Markíze, lebo mi tiež vyhovuje energia a obsah tej relácie. Čiže asi to nerozlišujem podľa toho, či to je komerčné, verejnoprávne, neviem aké, ale kde sa ja dobre cítim a kde mám pocit, že mi to dáva buď nejakú energiu alebo niečo navyše, čo ma obohacuje. Prepáč, niečo ti to vyrástlo, také čudné. Ale možno to tam má byť. Štipčeky mám pre Boha. Pripravujem sa vlastne týmito štipčekmi na Milujem Slovensko konkrétne. Celý môj život je nejaká príprava, čiže pripravujem sa priebežne stále v tom duchu, aby som mala dobrú náladu, aby som bola v pohode, to je základná príprava. A na Milujem Slovensko sa nepripravujem vôbec a just si tú mapu Slovenska nepozriem. Jednoducho, nech netrafím nič. Ale keď napríklad robíme v Národnom divadle pre Teatrojku, tak samozrejme, že na to sa pripravujem, že s tými hostiami zžívam, že si o nich čítam, neštudujem príliš ich životopisy, ale zaujíma ma ich téma, že sa trošku do toho ponáram. Čiže všetko si vyžaduje nejakú inú prípravu, ale všeobecne tá základná príprava je byť v pohode. Tvoji rodičia nepochádzajú zo Slovenska? Pochádzajú zo Slovenska. Čo to táraš? Ale tvoj otec nepochádza, však tvoj otec je Srb. Môj otec je Slovák. Tak mám potom nejaké zlé informácie. Ale trošku šmrncnutý Maďarom. Aha! A ty hovoríš po maďarsky? Ja hovorím po maďarsky iba Egész család, köszönöm a potom také, ktoré nepoviem. To radšej ani nehovor. Tak tu sa nachádzame v ateliéri mojej mamy, čo je súčasťou domu, v ktorom som žila asi najdlhšie, od mojich 12 rokov a tak to vnímam ako taký môj centrálny domov, aj keď už bývam roky sama. Myslím, že som tu zažívala niečo ako posledné záblesky dediny v Bratislave. Aj tí pôvodní obyvatelia Karlovešťania boli a ešte niektorí sú takí ľudia, by som povedala, vidieckého charakteru v takom tom dobrom. Tuto pár metrov odtiaľto pod panelákmi jedna pani pásla sliepky pravidelne, takže sme od nej brávali vajíčka a tak. Čiže detstvo som tu mala skvelé. U nás vždy bol taký polosarkastický slovník doma. A vždy sme si zo seba robili srandu, aj zo starej mamy a myslím, že to starých rodičov držalo pri živote. Lebo kým si z vás robia srandu, tak to znamená, že vás berú vážne. Každý rok som bola v inej škole, v inej škôlke, s iným kolektívom a ja som sa musela veľmi rýchlo prispôsobovať a dostať sa do kolektívu. Nie za každú cenu, nenosila som švestičky ze záhradky, ale rýchlo navnímať, aha, tu ten je taký. S tým sa bude dať asi tak kamarátiť, k tomu si nájdem takú cestu a myslím, že od detstva som bola trénovaná a nájsť si cestu k ľuďom. A domnievam sa, že teda to mi pomohlo. Vždy som mala extrémne vtipných spolužiakov, s ktorými sa doteraz niektorými stretávam. To boli fakt chalani, ktorí si myslím, že ma vycepovali. A čím si ešte chcela byť? Chcela som byť učiteľkou, keď som bola malá. A čo si chcela učiť? Chcela som učiť deti. To je výborný nápad. Malinké detičky, alebo tie väčšie? Obrovské deti. Obrovské deti!
Mala som krátke obdobie, kde som premýšľala, že by som bola učiteľkou, vôbec neviem prečo. Ale vždy som sa hrala na rádio, že sme si nahrávali s kamarátkou rozhlasové vysielania. Profesia moderátora je veľmi nemerateľná. Tak ako niektorí ľudia ma milujú, sú ľudia, ktorí vôbec nerozumejú, prečo som vôbec v televízii, vzhľadom na to možno, že mám špecifický výzor, alebo že som celá špecifická. Takže by som sa nejako neoháňala titulom najlepšia, neviem aká, pre niekoho áno, pre niekoho nie. A domnievam sa, že mi veľmi pomohli moji rodičia, pretože si myslím, že mi tak ukotvili nejaké základné hodnoty v živote, že to neprežívam a že si myslím, že mi to nejak nezmenilo, neskrivilo pohľad na svet, život, seba a všetko, čo s tým súvisí. A že sme aj boli v zahraničí, takže to je ďalší moment, ktorý mi tak relativizuje ten môj kvázi úspech. Ja si tak spomínam, ako decko, ona bola veľmi zvedavá, vždy sa vypytovala. Aj staršia dcera, obe boli tak nejak vedené k tomu. A pamätám sa, že sme dosť veľa s deckami diskutovali, s dcerami. Samozrejme najmä mama, no tak mama mala tú výhodu, že ako výtvarnička bola doma. Ja som stále niekde pobehoval. Troška mi to je aj tak ľúto, priznám sa, že sme si tak nejako viacej, alebo ja ako otec som viac to detstvo tých detí si tak nejako neužil. No. Ale však to nejako dobehne. Ja si nemyslím, že mi rodičia niečo vštepovali. Celkovo si myslím, že výchova vždy funguje na základe nejakého vzoru. Takže ja som si len všímala mojich rodičov, nemám dojem, že by mi niekedy oznamovali, že tak, keď v živote chceš toto, tak musíš hento a neboli žiadne nejaké vety, ktoré som tesala do mramoru v detstve. Ja som skôr človek praxe, mňa baví, keď sa už niečo deje a myslím si, že sa aj tak človek najviac naučí v tom každodennom živote a vtedy, keď je vnímavý. Lebo keď človek je vnímavý, tak sa jednu vec naučí rýchlo, keď je nevnímavý, môže študovať celý život, aj tak mu to nedojde. A si myslím, že to išlo postupne, že som naozaj robila v tom Teleráne, kde mi bolo rok vidieť iba ruku. Mrzla som na ulici, robiac ankety na nezmyselné témy. Potom to 7SRO a všade som dostávala také veľmi osožné, zdravé facky. Aj potom, keď som urobila konkurs do Fan Rádia, tak na jednej strane ma to veľmi potešilo, na strane druhej vybudovať si svoju pozíciu v tom kolektíve Fan Rádia nebolo jednoduché. A skrátka, išlo to postupne a musela som si prejsť rôznymi prekážkami, za ktoré som veľmi, veľmi vďačná. Neviem, ako by to bolo, keby som nemala rodičov, akých mám, a keby som hneď ako prvé zažila moderovanie priameho prenosu Superstar. Možno by sa mi kolieska v hlave ináč poskladali. Takže tu som vysielala asi 15 rokov, teda nielen v tomto štúdiu, ale toto je najnovšie s týmto človekom. Krásne chvíle sme tu zažili, veď to bolo... Tu sme vyrastali, tu sme dospievali vo svojej podstate. Dospievali sme, áno, lebo myslím si, že sme boli iní, keď sme začínali vysielať, že sme boli takí drzejší, nie? Mm-hmm. Že sme boli takí neohrabanejší. Mm-hmm. A každý sme sa trošku ohrabali. No jasné, niekam sme sa posunuli, ale to boli najkrajšie poobedia, najkrajšie rána, aké si vôbec viem predstaviť. Ale myslím, že to bolo také iné so Saifom, že nie, že my sme sa tak príjemne zdegešnili. Ja mám rada, keď mám priestor, že si môžem trošku ustreliť v tom surreálne a v tom rozprávaní niečoho, čo niekomu možno neprišlo vtipné, ale nás to bavilo. Áno, ono v podstate, že baví človek sám seba a dostáva za to výplatu. Ešte dostávate stále? Nie. Teraz sme to všetko venovali na politickú dráhu. Žartujem. Si myslím, že sa v tomto dobre doplňame, že keď on niekde prestrelí, tak ja to niekde dožehlím a keď prestrelím ja, si aj tak všetci myslia, že to povedal on. Nie? Áno, ja som sa z tohto musel roky vyhrabávať. Túto knižku sme vydali so Saifom, ani nie napísali, pretože vznikla z rubriky, ktorú sme mali v popoludnejšom vysielaní. Je to vlastne taký malý návod na život, veci, o ktorých viete pomerne málo. Je to o tom, ako si dať rande na kladine, ako vychovávať deti záhradným náradím, ako variť s depresívnymi potravinami a podobne. Je to surreálna knižka, ktorá sa veľmi dobre číta na záchode. Sa nenechá dotlačiť veľmi výraznými vonkajšími tlakmi ku zmene. Mám proste stále pocit z nej, že je presne rovnaká, aká bola, že si udržala vnútornú slobodu a že si za tým stojí, že to, čo hovorí kdekoľvek, komukoľvek, akokoľvek, tak si za tým stojí aj ona osobne.
Tak vlastne tým, že mama je výtvarnička a keďže som s ňou trávila veľa času ako mala, takže sme stále kreslili. Teraz už nekreslím toľko, nemám na to čas, ale myslím si, že málujem relatívne dobre. Akože. Takže to sú vždy také darčeky. Toto som mame namalovala, ako aby išla s úsmevom do prechodu. Hej? To bol taký ako motivačný obrázok. Tuto potom som psa nášho namalovala. A väčšinou sú to darčeky. Moja mama stále žije v takej predstave, že asi tak vie, že už mám 35, ale sa teší, keď niečo vyrobím. Ona má rada húpacích koníkov, tak som jej namalovala koníka na húpacom koni. Ja už ani neviem, čo som kedy kde malovala. Toto je 94., čiže som mala 14, takto som vyzerala, lebo to je môj autoportrét. To možno bude znieť tak zvláštne, ale ja som mala vlastne od malička problém s tým, že na akýkoľvek krúžok ma naši dali, mne to išlo. Netvrdím, že by som bola geniálna klaviristka, ale mne to fakt išlo. Dokonca som chodila aj na spev veľmi priemerne, ale ako dalo sa to, nejaký ten sluch tam je, čiže keby som sa tomu venovala, možno by mi to išlo. Celkom pekne kreslím, aj športy mi vždy išli. A vlastne ja som tak na všetko chodila, ale nič ma tak nejak úplne nevytrhávalo z nejakého spánku. Nemala som pri ničom pocit nejakej extázy. Myslím si, že som človek, ktorý chce, aby bolo všetko v poriadku a aby boli všetci spokojní. A toto vnímam ako pozitívnu a zároveň aj veľmi negatívnu vlastnosť, pretože to odoberá veľa energie. Ale domnievam sa, že mám záujem vnímať vždy aj tú druhú stranu. Že keď mám s niekým konflikt alebo nejaké nedorozumenie, vždy sa pýtam, prečo to tak vidí. Že možno naozaj na tom niečo je. Hľadám si cestu aj k tomu druhému názoru. Som vnímavá voči ľuďom, aspoň si to myslím. A vnímavá voči životu, aspoň si to myslím. A že tak prirodzene tak nejak plávem v tom, čo sa deje. Robila som si dokonca jeden test na silné stránky. A moja najsilnejšia stránka mi vyšla prispôsobivosť. Keď spieva populárny interpret, je to úžasné. Keď sa dajú ešte k tomu dvaja dokopy, môže to byť často ešte lepšie. A dnes to bude práve o tých najkrajších spojeniach alebo duetách. Nevyznie to ako tvrdohlavosť, ale ona si presadí svoje, taká tá gandhiovská cesta, že nazvem to nenásilím, že nepôjde do priamej konfrontácie, ale nenechá vo výsledku to dopadne tak, ako ona chce. To je skôr jej postup, akým pracuje, tak ako ju poznám. Moderátor je človek, ktorý do procesu nejakej výroby zložitej, kde pracuje 100, 150, 200 ľudí, vstupuje sám za seba, že predáva sám seba a vlastne on celému tomu procesu dáva pečať. Takže moderátor prináša esprit, ktorý nikto nevymyslí, nikto nenapíše, nikto nepripraví. No a Adela je v tomto výnimočná naozaj, že to, čo robí, dodáva obrovský esprit a čo sa týka tých osobitostí pri výrobe sú malé. Je veľmi disciplinovaná, veľmi pracovitá. Len je treba nájsť proste, nazvem to model, ako jej osobnosť zapracovať do tých tvrdých výrobných postupov a procesov. Asi by som nemala nad tým tak upäto sa tak skláňať, však? Výborne. Tuto sú také hrubšie struny. Áno. Áno, tu ideš zase sem. Nie, tu. Ale ja som začala hrať, Ernest, teraz som prerušil. Málo kto vie, že Adela napriek tomu, ako pôsobí sebaisto, sebavedomo a na tej scéne, tak má pred každým jedným trochu inak istý taký ako keby strach, alebo trému, alebo taký pocit neistoty, čo je podľa mňa strašne fajn, lebo to je niečo, čo človeku bráni, aby sa sám so sebou uspokojil. Môžem sa spoľahnúť na to, že to trochu inak, alebo ten jej výkon trochu inak nikdy nebude taký, ako bol predtým. Vždy bude nejakým spôsobom nový, vždy bude nejakým spôsobom inovatívny, vždy bude nejakým spôsobom prekvapujúci, nielen pre diváka, ale aj pre nás ostatných kolegov. Mal som častokrát možnosť zachytiť ju aj v komunikácii mimo kamier, mimo toho momentu, kedy sa zapnú kamery, mimo toho hviezdneho momentu a jej komunikácia je naprosto rovnaká, ako keď sú tie kamery zapnuté. A teraz je úplne jedno, či komunikuje s hostom, ktorý príde do trochu inak, alebo či komunikuje s pani upratovačkou, ktorá nám tu predtým pomáha. Toto sa mi na nej veľmi páči a myslím si, že toto aj na nej ľudia najviac oceňujú, že je tak krásne a v tom peknom slova zmysle normálna, obyčajná a veľmi ľudská. So Slovenským národným divadlom sa mi spolupracuje veľmi dobre. Oslovil ma vlastne Dano Rabina do tohto projektu a mala som voči tomu veľmi veľký rešpekt, až také obavy. Teraz mi ostal už len rešpekt. A
A sa teším, že som natrafila na človeka, s ktorým sa vieme zhodnúť aj na hosťoch, s ktorým tá komunikácia je veľmi o pochopení a o nejakej súhre. Mám tú istotu, ten spoľah, že si v tomto rozumieme, no a spolupráca s Teatrojkou je o tom istom. A som veľmi vďačná, že to robím s ľuďmi, ako si ty, Majka. Neviem, ako si to budeš strihať, to už si teraz vyrieš. Že to cítim na také dobrej vlne. To jedno predstavenie, som veľmi vďačná za tú možnosť. Adelka je taká, ako ju ľudia vnímajú. A to znamená veľmi rozumná, veľmi tolerantná. Akurát myslím si, že v rámci obrazu, keď je v pozícii toho moderátora, tak je taká dominantnejšia, alebo teda taká výraznejšia. A keď sme v domácnosti, tak si myslím, že je skôr menej výrazná, alebo teda tak presne nie v robote, tak nemusí tak nejak tlačiť na pivu, tak doma je tak 2 stupne nižšie v rámci nejakej takej tej energie, to neviem nejak vysvetliť. Takže skvelá žena, tolerantná, lebo podľa mňa ja môžem mať iba tolerantnú partnerku. Myslím si, že mi veľmi doplňa ma vo veľa veciach, ako v nejakom, tým, že ja som možno taký troška, že lietam si kde chcem, tak ona má zase troška tak vie ukorigovať niekedy. Ja som sa od Peťa myslím, že naučila trošku to, pretože ja som bola tak dobre vychovávaná v tom, ako by mali veci byť, čo sa patrí, ako veci fungujú v takomto nejakom poriadku sveta. Ja som celkom v poriadku. Tak ty si v poriadku, ale ty si v takom svojom. A Peťo má taký iný pohľad na svet a niekedy o veciach, o ktorých mám pocit, že sa nedajú, tak on bez problémov, ako vidí myslím, že menej prekážok v živote a tak voľnejšie niektoré veci berie, čo mne celkom dobre padlo. I have never met a better person. What a wonderful night I had with Adele. She's going to be a great star. I guarantee. Ja to vôbec nejak nevnímam, že žijem so slávnou ženou, lebo v zásade tým, že som bol aj ja v nejakých tých, že som bol v nejakých tých televíznych show, tak nehovorím teda, že som úroveň Adely, ale tak aj mňa ľudia nejak spoznávajú, ale naozaj toto je taká malá dedinka, táto Bratislava, Slovensko, že vôbec to nie je také, že teraz nás niekto naháňa na ulici v Bratislave, keď ideme po ulici, tak si nás nikto nevšimne. Keď dostali decka trošku voľný priestor, tak nám vymysleli aj absolútne nový národný pozdrav. Takto by sme sa mohli zdraviť. Teraz vám ukážeme mazáka. Dávaj. Už sa teším na môjho prvého hostia dnes večer. Začíname. Nepripúšťam si také, že by som mala ľudí dosť. Beriem to tak, že naozaj tú prácu robím pre ľudí a pokiaľ by ma tento pocit opustil, tak by som to už nemala robiť. A veľmi sa viem nastaviť, aj keď som na nejakej akcii a sa chcú ľudia fotiť a je ich veľa a je ich nekonečno a niektorí už majú aj vypité. Ja to absolútne v sebe nastavím a vôbec to neriešim, pokiaľ sa neponáhlam na spoj alebo niečo, tak mám na to trpezlivosť. Ľudia mi neprekážajú, ale skôr som taká, že sa vypnem, že aj keď som v spoločnosti, nechce sa mi rozprávať. Že ja si viem urobiť svoj pokoj aj v mase ľudí a vypnem sa a nech zabávajú iní. Aj u nás doma je to tak, že keď sa stretnem večer s priateľom, tak on rozpráva, čo zažil. A on sa len potom dozvedá, čo som ja zažila dodatočne a hovorí, to si mi nepovedala, že si bola s hentým tamtým, že si tamto moderovala, že hento si zažila. Hovorím, vieš čo, neviem, nejak nevydalo ti to povedať. Takže ja si ten svoj priestor, ktorý potrebujem, viem nájsť, aj keď som s ľuďmi. Sadni si, Mini, poď sem. Poď sem, však už máš 8 rokov, už buď poslušná. Mám veľmi rada saunu. Naučili ma do sauny chodiť tiež rodičia. Bolo to cez taký traumatický zážitok v podstate, pretože keď sme boli vo východnom Nemecku, tam saunovali všetci, robotníci, učitelia, všetci saunovali a tam sa chodilo do takých masových saun. A tam som ako 4-ročná vošla do krajiny holých Nemcov a mala som z toho veľký zážitok. No, ale tak sme sa naučili saunovať. Čiže ja saunu milujem. Mám rada, keď môžem napríklad ísť do jedného hotela v Nízkych Tatrách a tam sa vykúpať v potoku. Potom mám rada prechádzky v lese. Rada chodím sama aj do sauny, aj sama do lesa. Nepotrebujem sa s nikým rozprávať. Môjho priateľa to nebaví, ten stále iba, že keď už pôjdeme. Takže ja mám rada relax v tichu a sama. A potom dovolenky akéhokoľvek charakteru, výlety akéhokoľvek charakteru. Rada jem dobré veci. Ja som schopná, ako vidíte, už boli aj lepšie oblečení ľudia, ale ja tie peniaze dám na dobrú večeru v dobrej reštaurácii.
je to taká moja, aby som povedala, uchylka trošku. A áno, aj si rada prečítam niečo, divadlo milujem. Kino ma až tak nebaví, ale do divadla chodím veľmi rada. Myslím si, že máme skvelých hercov a baví ma tá energia, ktorá z nich ide, ktorú môžem navnímavať. A vlastne od malička som chodila rada do divadla a teraz je pre mňa takým zvláštnym momentom, že som súčasťou tiež divadla. Čo robíš? Čo robíš? Čo robíš? Ešte mám jedného hostia. Mám kľud, ale moment. Ešte. To je dobre. Ja by som chcela potom ísť aj do pozície krá, keby sa dala. A neviem, ako sa tam dá dostať odtiaľto. Tvoja najväčšia úloha je byť kľudná, Ja som kľudná. a počúvať inštrukcie Bejzera. Si daj dozadu, vystri. Druhu. Jej! Ja už ju samozrejme poznám natoľko, že keď sa dívam na obrazovku, tak tu už viem veľmi dobre odhadnúť, že nie je vo svojej koži. Dokonca už viem odhadnúť, že čo asi tak je teraz režisér hovoriť do ucha. Takže ja som skôr ten, ktorý tak troška pokritizuje, manželka viac chváli, ale je to také vyvážené. Adela je z môjho pohľadu v prvom rade veľmi zaujímavý človek. Je to pekná mladá baba. Ona to pravdepodobne ani netuší, ale ja pokojne môžem povedať, že nazvem to, že štvrtá žena môjho života, že ak je mama, moja žena, moja dcéra, tak Adela je niekde za nimi, tesne za nimi, lebo veľmi sa dotkla môjho profesného aj osobného života a veľmi výrazne ma ovplyvnila. Si pracovitá. Relatívne tiež, áno. A si na seba veľmi prísna. A to je pozitívna vlastnosť? Ja si myslím, že áno. Nie som až tak prísna na seba. No tak OK, tak asi si bola prísna len na mňa, alebo tak. Ale si zle vnímal. Ja si myslím, že ty si seba vnímala veľmi aj cezo mňa. To je aká psychoanalýza toto. Ja nechcem sa viac o tomto baviť, ja sa rozplačem. Naozaj? Hej, a ty máš ešte ku mne emócie? Áno. No, ja som vo Fan rádiu nezačínala, ale myslím si, že mi dalo najviac do života a možno, že ani nie len pracovne, pretože to bolo každodenné vysielanie 3 hodiny naživo, či už po obede sme robili, ja neviem, 4 hodiny, ráno sme robili, teda 4 roky, ráno sme robili 7 rokov a skrátka človek musel byť stále trénovaný v nejakých reakciách, v tom bežnom kvákaní. A ešte tu bol aj skvelý kolektív vždy, takže som sa tu cítila veľmi dobre. A bolo to rádio, do ktorého som sa chcela dostať. Nebolo to tak, že som išla na konkurs s tým, že chcela by som byť v nejakom rádiu, len nech sa v nejakom rádiu počujem, ale Fan rádio ako pre poslucháčku bola pre mňa srdcovka od mojich 12 rokov. Tak toto je ťažká situácia, Patrik, že pokiaľ teda ten muž v tej rumbe vlastne iba tak rozpažuje a riadi premávku, tak je to také, že sympatické. Ako náhle sa začne hýbať viac, tak už je to zase baletné. Keď dáš veľa emócie, tak potom riešia novinári, či teda nemáš niečo s tanečnou partnerkou, keď dáš málo, si chladný. Čo máš teda robiť? Takže bulvár nevnímam nejak problematicky, nakoľko je u nás na Slovensku je podľa mňa taký miniatúrny ten bulvár a všetci sme taká čudná rodina, tam mám pocit, takže je to veľmi také osobné a nikdy som nemal nejaké nervy na nejaký článok alebo na nejaké také veci. Keď nás napríklad sledoval nejaký paparazzi v aute, tiež mal chudák dosť, tiež ich to neteší, že musia niekde sedieť v aute, tak išiel s ním Peťo na cigu, sa porozprávali. O čo má som mi niekedy niečo doniesol, ale zároveň som ich vždy požiadal, aby ma fotili bez cigarety, nakoľko pracujem s deťmi a tým pádom aj toto musíte vystrihnúť. A už nefajčím, takže už je to iné, ale zase oni boli tolerantní. Ja si predstavím ľudí na Slovensku, ktorí ten bulvár čítajú a hovorím si, každý má viac svojich starostí. Z ktorej školy vlastne ste, aby sme to mali jasno? Je to spojná škola Mokrovecká Bratislava. Podľa mňa tým, že som taký, aký som, tak asi nemám nejakú vidinu o 10 rokov, ale tak žijem každým dňom, tak nejak ako to ide. A podľa mňa to tak nejak, aj niektoré veci štandardne asi budú, taká rodinka a podobne, ale ťažko nejak predpokladať, čo bude zajtra. Je žienkou domácov. Samozrejme sú obdobia, keď je to náročnejšie, keď nie, takže vieme si nejak dopomôcť, ale nie je to až také tragické. Ja viem, že ono sa hovorí, že vylieza z každej konzervy, ale toho času máme naozaj pomerne veľa a myslím si, že je štandardne ako iné páry. Adela sa snaží naozaj, už keď varíme, tak nech sú to proste biopotraviny, nech sú to nejaké tie zdravšie ingrediencie. Ja budem veľmi šťastná, keď na starobu na dôchodku
budem mať ešte kúsok zelene, lebo ako tak sledujem, ako sa v tejto krajine úrodná pôda predáva fabrikám a ako každý kúsok zelene je zaplátaný parkoviskom. Toto je vec, ktorá mňa veľmi bolí. A budem rada, keď tu bude ešte nejaká pitná voda. Takže ja si svoj dôchodok predstavujem tak, že ešte budem mať kúsok miesta pre nejaký normálny život. A budem veľmi rada, keď dovtedy budeme spoločne všetci nejak na tom robiť a uchádzať sa o to, aby sme si niečo zachovali z toho, čo tu dnes ešte máme. Sú momenty, keď cítim eufóriu, keď sa niečo zadarí, keď ten hurá systém a to dokáže za 3 minúty odísť. Po každom Otovi som mala 3 minúty hurá systém a na druhý deň bolo také, že čo teraz? A vlastne som si uvedomila, že tým reálnym šťastím ma naplňa pocit, že ma vlastne nič nenaplní šťastím. A tým pádom je to v pohode a nemusím sa nejak o nič uchádzať alebo sa stresovať. Moja životná priorita je vedieť si udržať, ja to volám, že vysokú energiu. Niekto to môže nazvať nadhľad, niekto to môže nazvať tá spokojnosť, pokora, to je všetko to, čo sa zmieša do pocitu, že vlastne všetko ako má byť, že vlastne všetko je v poriadku. Keby to tak byť nemalo, to tak nie je. Tento vesmír pre mňa nie je nejaký nekoordinovaný výgrcok chaosu. Podľa mňa je to jeden dokonalý softvér, tak premakaný, kde všetko do seba zapadá a keby to malo byť ináč, tak to ináč je. No a ja samozrejme mám tú slobodnú vôľu, aby som sa vedela v tom čo najlepšie orientovať a ísť čo najspokojnejším smerom. A toto vedomie si zachovať je pre mňa dôležité, lebo to, keď človek stratí, tak má zrazu pocit, že sa mu deje krivda. Nie je podľa mňa.